Ako všetci viete, na našej škole sa mala konať Movie Night alebo Filmová noc. Prečo sa ale zrušila? Marcová Movie Night, ktorú organizovala Žiacka školská rada v spolupráci s poradným orgánom hashtag Inak, bola plánovaná na štvrtok 16. marca od 16. do 20. hodiny. Akcia bola nakoniec zrušená a príčinou bol nezáujem študentov. Na Facebooku prejavilo o túto udalosť záujem okolo 35 ľudí, no ani jeden z nich si stupenku reálne nekúpil. Cena lístka bola 2 eurá. Hlavná organizátorka povedala, že vstup zahŕňal aj občerstvenie, čiže čipsy, pitie a pri vstupe mali návštevníci dostať pukance. Výťažok sa mal použiť na ďalšie školské akcie, ktoré by sa mali konať v budúcnosti. Našich študentov sme sa spýtali, aký majú názor na zrušenie tejto udalosti. Mala si v pláne ísť na Movie Night? Movie Night je podľa mňa veľmi super nápad, škoda, že sa to nezrealizovalo, pretože ľudia by sa radi vzdelávajú a takto chodia na filmy, ale možno práve preto neprišli, lebo to bolo dosť neskôr, až do 8. večer a nie veľa ľudí odtiaľto z internátov alebo z okolia, takže myslím si, že preto. Čo si myslíš o tom, že sa táto akcia zrušila? No, myslím si to, že je to škoda, lebo tieto akcie sú väčšinou na tejto škole vždy a bola by tam vlastne zábava. Zúčastnila by si sa podobnej akcie v budúcnosti? Určite, mali by sme na čo spomínať. U nás na základnej, keď sme mali takéto všelijaké školské akcie, tak sme na ne spomínali len v dobrom. Movie Night ponúkala svojim návštevníkom 8 rôznych filmových žánrov, ktoré sa mali premietať v jednotlivých učebniach. Každý z nich mal byť študent, ktorý mal jednotlivé filmy púšťať a na priebeh akcie dozerať. Na názor o zrušení akcie sme sa spýtali aj organizátorky Andrej Valáškovej. Celkom ma to mrzí, lebo sme mali všetko naplánované, dohodnuté, už to bolo treba len zrealizovať. Mali sme tam vlastne už všetko dohodnuté, že aké budú žánre, aké budú filmy, začali sa už aj sťahovať, takže je to celkom škoda, že to nakoniec nevyšlo. Cena bola asi príliš vysoká, možno neviem, takže asi z toho dôvodu si nikto tie lístky nekúpil do toho termínu, do ktorého si lístky kúpiť mali. Dúfame, že nápady, s ktorými naši študenti prídu na budúce, nedopadnú podobne a podarí sa ich aj naplno zrealizovať. Pre Fresh Magazine Katarína Biskupičová.